now. Dobré ráno, dneska je nedeľa 14. júl a dneska prichádza deň, kvôli ktorému sa uskutočnil tento výlet. Deň oslav dobytia Bastily, ktoré oslavujú Francúzi 14. júla. A mňa na tomto dni zaujala prehliadka takých tých bezpečnostných zborov, respektíve ani nie ich, skôr tých lietadiel a stíhačiek, ktoré majú prelietavať nad víťazným oblúkom a zároveň robí také farebné dymy. Nepýtajte sa, odkiaľ sa vo mne vzal tento divný obdiv k niečomu takému, to ja myslím, že to prišlo vtedy, keď som zistila, že ma zaujíma druhá svetová vojna a zároveň, že vo vojne sú vždycky tanky, lietadla, ponorky a neviem čo všetko možné, tak nejak sa to tak akože sklbilo a proste ma to zaujíma a chcem to vidieť. A druhá vec je obrovský ohňostroj z Eiffelovky. Ako som vám spomínala, možno na začiatku, keď som vám opisovala, prečo som išla do Paríža, tak to bolo naozaj iba kvôli tým reelskám, ktoré som videla z Paríža, ktoré zobrazovali ten ohňostroj z Eiffelovky. Akože to za mňa, že je úplne obrovské, veľkolepé. A ja som tomu úprimne ani veľmi neverila a stále neverím, že ma čaká až takýto veľký ohňostroj. Fakt tomu neverím, takže som maximálne zvedavá, čo z toho dneska celého proste bude, lebo mám pocit, že síce sa robia tieto oslavy, ale mám pocit, že to je proste proti ľuďom. Že sa to robí ako keby, že ideme oslaviť nejaký náš asi štátny sviatok, ale proste čo majú. Ideme sa pred všetkými ukázať, ale nejdeme to ukázať ľuďom. Chcem poukázať aj na túto negatívnu stránku, pretože ma to veľmi ovplyvňuje z toho, že som zbytočne vystresovaná, že moje plány v rámci môjho itinerára nebudú nejaké úspešné. Negatívnu vnímam najmä tým, že najprv vám poviem program. O 10. sa začína taký veľký pochod práve týchto obranných zložiek z víťazného oblúku smerom dole ulicou, neviem, jak sa už volá. Kde teda je proste všetko, sú nejaké lietadla, vrtuľníky, ľudia, hasiči, policajti, kone, proste všetko, čo si viete predstaviť. Fakt obrovský sprievod ľudí a zvierat. Toto je do 12. Potom priznám sa, že po obede netuším veľmi, čo je. A potom o 7. tuším, že večer by mal byť koncert symfonického orchestra práve na námestí Hotel de la Ville. Ja už sme sa boli pozrieť asi pred dvoma vlogmi, lebo som chcela vedieť, ako vyzerá to námestie. Vtedy bolo totálne ohradené, lebo to pravdepodobne len pripravovali. Ale na to, aká je to veľká udalosť, je to priestranstvo za mňa proste, že malé. Takže si myslím, že z toho koncertu nebude mať absolútne nič, aj napriek veľkým obrazovkám. To je môj tip, ktorý teda tým už sa tak psychicky pripravujem, aby som nebola sklamaná. A potom o 11. do 11:30 v noci je ten veľkolepý ohňostroj z Eiffelovky. A to je vlastne všetko. A teda ešte medzi tým sa deje určite nejaké sprievodné niečo, ktoré mňa teda nezaujímajú. A potom viem, že ešte z 13. vlastne zo včera na dnešok prebiehali nejaké hasičské plesy a takéto veci. Ale to si myslím, že je viac pre domácich ako pre turistov. No a teraz začne tými negatívnymi vecami. Napríklad už hneď od rána, od 6:30 sú uzavreté metra práve v oblasti víťazného oblúka, kde sa má konať tá prehliadka a vy sa to nemáte ako dostať. Viete, koľko je teraz hodín? Je 6:21. Ja som stávala dneska naozaj skoro a mieni mi zatiaľ to skoro, už o 7:00, pretože sa chcem doviezť na najbližšie metro. Teraz sa budete smiať, ale to metro je vzdialené 3/4 hodinu od víťazného oblúku. To je posledné obsluhujúce metro a vy sa bližšie k víťaznému oblúku nedostanete. Takže to musím prejsť pešo, aby som sa dostala niekam k víťaznému oblúku, kde budem vidieť niečo z toho sprievodu. Ako ja chápem, že zorganizovať tak veľa ľudí a zvierat je naozaj náročné, ale prečo sú uzavreté tie metra? Akože chápala by som, že víťazný oblúk, hej, kebyže je uzavretý, alebo teda možno nejaké 1-2 metra ako keby okolo, ale nie vo vzdialenosti 10 kilometrov. Akože halo, akože načo? Ja viem, že tých ľudí tam bude milión a musia sa zoradiť a musia sa proste spárovať a neviem čo všetko možné, ale to robíte pre ľudí, veď oni naozaj čakajú s tým, že aké to proste úžasné, turisti sa prídu pozrieť a ideme spraviť obrovskú prehliadku. Ale pre koho sa robí tá prehliadka, keď tam nemáte prístup? Akože toto ma úplne že šokovalo, že v takom veľkom okruhu sa jednoducho uzavrete tie metra. Absolútne nechápem, akože absolútne nechápem. Takže dneska sa riadne nachodím, aby som vôbec zaprvé tam teda akože nejak došla a ja vlastne ani neviem, či sa niekam tam dostanem. Ako ja dúfam, že sa pozdĺž tej ulice, že síce tam budú zábrany, ale jednoducho, že tam môžu ľudia stať. Absolútne netuším, koľko ľudí tam príde a koho to vôbec
zaujíma tento pochod, to vôbec akože netuším, že čo vlastne budem vidieť a či budem vidieť. A teda bolo odporúčané, že sa môžu ísť ľudia pozrieť na tie pralety stíhačiek aj ako keby z iných púde nejakých obchodných centier, ale proste z nejakých teraz. Ale to proste chcem vidieť úplne, že najbližšie ako sa dá, takže preto sa hrniem naozaj k jadru celého diania, k víťaznému oblúku. A potom ďalšou negatívnou vecou je za mňa to, že o 7 večer zase nebudú fungovať metra v oblasti Eiffelovky, práve asi kvôli tomu ohňostroju. A zase si hovorím, ten ohňostroj je pre ľudí, tak prečo uzatvárate metrostanice? Ja tomu nechápem. A už o 7, chápete? To znamená, že o 7 večer už nič. Už sa nedostanete k Eiffelovke ani, a to nehovorím o tom, ako sa dostanete od Eiffelovky domov po tom ohňostroj. Ja som z toho úplne rozčarovaná, lebo tomu proste nechápem. A ešte najviac nechápem tomu, že ani oficiálne stránky Paríža, ani nikde sa vlastne nepíše, ako sa tam máte dostať. Všetko je napísané, toto je uzavreté, tieto stanice sú uzavreté, bla bla bla, ale nikde nie je nejaké doporučenie, tak keď sa chcete prísť pozrieť, príďte, neviem, tadiaľ. Reálne my nemáme ani kadiaľ prísť. A ja viem, že sa všetci nezmestíme pod Eiffelovku a budú to ľudia sledovať z rôznych častí Paríža, aby vôbec aspoň trošku videli. Ja sa samozrejme chystám do centra proste diania a už niekde odtiaľ sa tam vymocem. Ale tiež ma to úplne desí, že ako sa tam mám dostať. A desilo ma to naozaj veľmi, pretože som si vlastne neuvedomila, že ja som v tomto hoteli vzdialená od Eiffelovky 2 hodiny pešo, hej? 2 hodiny pešo. Takže si teraz hovorím, že 2 hodiny pešo budem šlapať k Eiffelovke a potom od Eiffelovky v noci o 11:30 budem šlapať 2 hodiny pešo naspäť do hotela, pretože metro nebude fungovať už v tom čase. Už vlastne, aký by som prešla nejakú vzdialenejšiu stanicu metra, nevorím, že teraz celé parížské metra vypnuté, ale zase v okruhu 10 km okolo Eiffelovky sú proste vypnuté všetky metra. Čiže kým sa tam dostanete, je minimálne nejaká, čo som pozerala, asi 30 alebo 45 minút k nejakému metru, už odkiaľ by teda ste relatívne mohli nastúpiť a odviesť sa domov. Lenže o 11:30 v noci už metra nejazdia. Už sme proste skončili záverečná, hej. A zase je to úplne skvelé, ale čo tu robíme pre ľudí, hej? Ako to není, že každý sa tam dovezieme autami, v žiadnom prípade. Vôbec neodporúčajú brať si taxíky, pretože je totálne preplnené. Tak si hovorím, kde mám dokeľu zostať do rána vonku, na ulici sedieť a čakať, ja neviem, do 5 rána, kedy sa spustí metro? Ako halo? A tým, že nie som autičkár, si myslím, že to dvojnásobne pociťujem, pretože si myslím, že naozaj, že taxíky budú brutálne vyťažené a za ďalšie všade sú zaterasy, nielen kvôli olympijským hrám, ale presne aj kvôli tomuto, že tak čo vlastne chceme? Chceme to ukázať ľuďom alebo chceme zaterasiť mesto a spraviť si to iba pre seba? Že tie zbory bezpečnostne si vlastne prejdú tú promenádu a prehliadku pre seba, aby som sa ukázala sám sebe? Veď akože musí rátať 10 000 turistami, a to nielen kvôli zase olympijským hrám, ale kvôli tomu, že proste pre nich je to naozaj obrovský deň. Jednoducho deň dobytia Bastily, dokonca oslavuje u nás v Bratislave aj Francúzsky inštitút a robí k tomu nejaké kultúrne podujatie. A si myslím, že aké to je kultúrne podujatie, napríklad aj Benátsky karneval, hej? Že to niečo, čo poznáme a vieme, že sa tam budú hrnúť turisti, tak im nebudeme zabraňovať proste k tomu, aby sa tam nedostali, alebo nejaké biči zápasy, ale proste niečo takéto, keď sa povie, tak jednoducho viete, že to je veľká akcia pre veľa ľudí, tak by to malo byť sakra zabezpečené, tak veľký festival proste, keď chcete mať na akcii ľudí, tak pre ne musíte niečo urobiť a nie proste to uzatvárať. Ja som z toho úplne rozčarovaná a som z toho úplne prekvapená, ako škaredo je to voči občanom zorganizované. Takže to sú moje negatíva, že vlastne ani neviem, čo mám dneska očakávať, že kde vlastne budem ja pustená ako bežný občan, aby som si niečo mohla pozrieť. Takže preto som si dala dneska skorý budiček, chystám si tu veci a aspoň teraz ráno budem mať takú veľkú 3/4-hodinovú prechádzku k víťaznému oblúku a uvidím vlastne, kam sa dostanem. Pretože je odporúčané, príďte skoro. Ako mám prísť skoro, keď je vypnuté metro? A to nebývame všetci v centre Paríža. A mne to proste nedošlo, keď som si bukovala hotel, naozaj, keď budete písať do komentárov, že som blbka. Áno, som blbka. Ale na druhú stranu, aj tak by som si nebukovala hotel úplne v centre, pretože zase 500 eur za noc proste by som nebola ochotná dať. Takže mi to nejako proste v tomto nedošlo. Naozaj som si myslela, že práve že tie metra budú oveľa častejšie chodiť, aby prepravili čo najviac ľudí na miesto zhromaždenia a nie, že to celé vypnú.
Takže to je zatiaľ k dnešku všetko. Z tej prehľadky sa vám budem snažiť toho dosť natočiť, aj keď si myslím, že nie úplne každého je to šálka kávy. Ale napríklad tie farebné prelaty by mohli byť okula hodiace, tak uvidíte, čo si z mojich záberov vyberiete, ak sa vôbec nikam dostanem. A tu na televízore mám takýto malinký odkaz asi od upratovačiek. Predpokladám, že je to, že kto tu upratoval a je to nejaká Irene a Chiména asi. A keď tu nechali takýto odkaz, ja som im sa napísala, že thank you, ale ešte sa mi na to nikto nejako neozval, takže neviem, či to vôbec aj zaregistrovali a či už to tu vlastne není niekoľko mesiacov, prosím, iba takto. Asi to nevšimli, ale prišlo mi také zlaté, že keď oni napísali mne, tak som napísala aj ja im. No. Nič od toho neočakávam. Čakám iba, že vymenia tento papierik pre ďalšieho hosta bez môjho thank you. No. A chválim Irene a Chiménu, že mi očistili kufor, pretože tuto som ho mala totálne od blata. Ja som čakala, aby sa to blato uschlo a potom som to chcela očistiť, ale zabudla som na to. A až teraz som si to všimla vlastne na ďalší rád, že mi ho včera, keď tu boli a vysypovali smeti, očistili úplne od toho blata. Takže ďakujem vám! Parížania ešte spia a vôbec nikto tu není. Prišla som k Louvru a odtiaľ to začína moja mestská turistika 45 minút k Víťaznému oblúku. A povedala som si, prečo si nespríjemniť mestskú prechádzku. Prešla som k Louvru a pôjdeme cez tie pekné záhrady. Aspoň sa tam pokochame zeleňou a vlastne je to stále iba smer rovno, pretože hneď oproti Louvru. A keď strašne ďaleko je Víťazný oblúk. Je to proste milujem. Pozrite na tú krásu. To sú tak nádherné architektúry, že ja tu chcem zostať. Keby tak toto bol ten víťazný oblúk, ktorý hľadám, tak by som vôbec neprotestovala, pretože ten je hneď pri Louvre. Ale toto je iba malý víťazný oblúk. Už som o ňom aj čítala, ale už som aj zabudla, čo vlastne znázorňuje. No a my ideme ďalej a úplne ocením, že tu je tak málo ľudí. Áno, môžete počuť helikoptery, ktoré sa podľa mňa už pripravujú na prehliadku, ktorá začína za 2,5 hodiny. A podľa mňa som jediný blázon, ktorý toto dneska robí, že ide pešo cez celé mesto. Tak ja som zvedavá, že ako vlastne sa tí učinkujúci tam dopravia, keď nejde metro už teraz ráno. A my sa blížime k tulerijským záhradám. Tuto naľavo je vidieť, že Eiffelovka. Tentokrát som pri nej ani nebola a úprimne ani nechcem, pretože úplne za mňa zohyzdili, úplne poškodili tým, že na ňu nainštalovali olympijské kruhy. Ja viem, že reklama je reklama, ale toto fakt nerobte na pamiatky, akože to vôbec to úplne odsudzujem. A tuto pred nami s veľmi veľkým zoomom, ktorý môj mobil nedokáže, vidíte to, kam ideme. Toto je víťazný oblúk. Pred ním je námestie Concorde, cez ktoré chcem ísť, aj keď je teda uzavreté, pretože ho rekonštruujú, ale chcem ho vidieť, že ako veľmi ho rekonštruujú, pretože jednoducho to je veľké námestie, kde nič nie je, tak som fakt zvedavá, že čo tam toľko môžu robiť. Takže stále rovno. Že ja som si myslela, že prejdem, samozrejme, že neprejdem, že je to tu zase celé ohradené a tulerijské záhrady sú totálne proste uzavreté. Toto niekde vzadu je nejaké pódium. Neviem, či je to už kvôli olympijským hram alebo kvôli dnešku, takže nejdeme cez tulerijské záhrady, jedeme absolútne cez Concorde, ideme parížskými uličkami, kade tade, aby sme sa dostali proste, že rovno. Relatívne to cesta bude trvať ešte dlhšie, ako som si myslela. Ja sa dneska nachodím riadne, no. Už viete, prečo som si kupovala pred 2 dňami ten Red Bull? Presne preto to, pretože som dneska málo spala a ešte budem veľa chodiť. Tento zvuk helikopter budeme dneska počuť naozaj veľmi veľa a myslím si, že ešte v oveľa väčšej hlasitosti, hlavne keď budú prelietavé tie stíjačky. Ale veľmi sa na to tešíme, keď sa mi už hneď od začiatku všetko komplikuje. Tak ako idem okolo tulerijských záhrad, tak som zistila, že určite nie sú v rekonštrukcii, všetko je to uzatvorené iba kvôli olympijským hram. Takže žiadna rekonštrukcia nebude. A potom mi došlo, že vlastne tie helikoptery, ktoré budú lietať, tak vlastne myslím, že väčšina bude aj tak iba takých tých kontrolných a ochranných kvôli prezidentovi, pretože on sa má zúčastniť dnešného celého sprievodu od víťazného oblúku až po koniec, takže si myslím, že budú musieť zabezpečovať dobré jeho ochranu, takže dneska nad hlavami bude lietať nielen stíhačky, ktoré vystupujú, ale aj tie ochranné zložky, ktoré majú ochraňovať prezidenta. A toto zastavané námestie je námestie La Concorde, ktoré teda má jednu tribúnu, druhú tribúnu,
kvôli olympijským hrám. Rozmýšľam, že či sa tam bude súťažiť, alebo sa tam bude iba povzbudzovať. Každopádne je to dosť veľké, až sa to akože na tých videách nezdá. Ale obdivujem, no ma učí robiť, keď chcú zastrašiť olympijské hry, akože vystavať nové tribúny, proste koľko tam má radov, 20, 40? Priznávam sa, že sa dostávam do takej oblasti, o ktorej ani veľmi nechcem, ale veľmi ma tie ulice nepúšťajú, lebo všade sú zátarasy. Tak veľmi dúfam, že prídem tam, kam chcem a že sa nebudem musieť vrátiť, pretože ako vidíte všade, vľavo, vpravo sú zátarasy a ja sa bojím, že ma to vedie k tým olympijským zátarasám, ktoré mňa absolútne nezaujímajú, pretože mňa zaujíma dnešný deň oslav. No, teraz som sa dostala na hlavnú veľkú štvorprúdovú, päťprúdovú ulicu presne oproti víťaznému bloku. Toto je tu teda uzavreté pre auta. Chodcov zatiaľ neriešia, čo je úplne super, ale priznám sa, že sa ešte musím pozrieť, po akej ulici vlastne pôjde ten sprievod. Jaže reálne by som mohla zastať kľudne aj tu, aj keď z toho sprievodu mať nič nebudem. Ale odtiaľ to by bolo mega dobre vidieť tie rakety, akože som reálne presne pred víťazným oblúkom. Ja si myslím, že tadiaľ to pôjde ten sprievod a že to ukončí možno túto. Toto je vlastne plac de la Concorde, ktorý je uzavretý kvôli tým olympijským hrám, ale niekde ten veľký sprievod musí skončiť, takže možno im otvoria tieto olympijské hry ich areál a tam skončia, ale sa možno totálne milím a táto ulica je proste uzatvorená, lebo olympijské hry a nič iné sa nerieši. Neviem, ideme to omrknúť, ale zatiaľ ako chodec nemám problém a dúfam, že to tak aj zostane. A pardon za roztrasené zábery, ale samozrejme, že všetky statívy a tripody sú zakázané a mali by to robiť aj nejaké prehliadky, takže preto som nechcela brať nebezpečné veci, aby mi ich nezabrali. A úprimne zase si úplne užívam to, že idem po veľkej štvorprúdovej ceste, ktorú bežne proste ide 1 500 000 aut a teraz je uzatvorená a ja úplne milujem tak slobodne sa prejsť po veľkom, širokom chodníku, žiadne auta. Len priestor pre mňa, to mám úplne rada. A naposledy som to myslím, že zažila v Berlíne, keď tam bolo kvôli nejakému pochodu uzatvorená tá veľká ulica pri Brandenburgskej bráne a to bolo presne ten istý pocit, proste idete si po mieste, po ktorom bežne nechodievate a to je za mňa cool, aj keď to je obyčajná cesta. A pozrite, okolo čoho idem, a teda žiadna úžasná výzdoba tu není teda, čo teda som sklamaná z toho. Už som skoro pri oblúku a samozrejme aj ten mi zohyzdili olympijskými hrami. Ako fakt, nie. Nie. Ešte dobré, že mi dali tie veľké olympijské kruhy. Tuto je cesta tiež uzavretá, takže je tu super možnosť otvoriť si víťazný oblúk, aby som mal aj smer vľavo. Tam by sa teda mal pomaličky konať ten pochod a hlavne už sa to tu začína zahustievať ľuďmi, takže nie som jediná, ktorá si dneska pristala, aby si obsadila dobré miesto. No, zistila som, že sa nikam nedostanem, pretože ľudia tu vyťahujú nejaké vstupenky práve presne na tú ulicu, kadiaľ má istý pochod, inak všetky uzatvorené policajtami. Takže sa vraciam k víťaznému oblúku a teda pravdepodobne asi neuvidím ten pochod, ale aspoň uvidím tie stíhačky, aj keď som že dosť sklamaná tú organizáciou, pretože neviem, či to len pre nejakých pozvaných ľudí, alebo čo, že podľa čoho tam vlastne ľudia idú, ale ešte stále sa dajú zohnať si myslím, že celkom dobré miesta. Aspoň na tie stíhačky, no ale som sklamaná. Mám zase pocit, že to nerobia pre ľudí a turistov, ale proste neviem prečo. No. A jak som išla s davom, tak teraz idem proti davu. Ja neviem, tak asi všetci si kúpili lístky pravdepodobne. Ale ja fakt neviem, cez aký portál to išlo a ako sa to dalo vlastne získať, aby tam človek mohol ísť. Je to veľmi divné. Nakoniec som sa rozhodla zmeniť lokalitu a zostane na tejto Champs-Élysées priamo oproti víťaznému oblúku. Volala som tuto vľavo. Ale za prvé je tu teda tento strom a tie stíhačky proste uvidím preletieť až na túto druhú stranu, takže tu je toľko priestranstva, že vlastne úplne jedno, kde budem, pretože všetko uvidím. A keďže sprievod neuvidím, tak aspoň na tie stíhačky nech som riadne pripravená. Ešte stále to tu nie je naplnené, za hodinu to začína, takže ešte hodinu to budem stať v strede jediná jak taká blbka, ale chcem mať najlepšie zábery. A vážem, či vôbec budem vidieť, pretože ten pochod je vlastne v ulici tuto vľavo
a neviem, či tie lietadla nebudú chodiť práve z prava do lava a nie vlastne oproti mne, pretože bežne by išli práve cez moju ulicu. Ale keďže pochod teraz ľavo, tak asi nebudú prechádzať z hora dole, ale budú prechádzať sprava do lava. Každopádne víťazný oblúk je jednoducho jadro, takže tie stíhačky budem vidieť aspoň na 2 sekundy niekde vo vzduchu, pretože nad tým víťazným oblúkom musia preletieť, či už pôjdu z ľava do prava, z prava do ľava, z hora dole alebo z dola hore. Uvidím ich aspoň na 3 sekundy, tak aspoň to. A toho pochodu mi je trošku dosť ľúto, ale tak neviem, naozaj som to veľmi nepochopila, ako to funguje. Máme 15 minút pred začatím, už sa to tu naplňa, ale stále to nie je, to je proste, že nič oproti tomu, čo som čakala. Akože ľudia sa tam vpred trošku tlačia, v nejakých 5 rádoch alebo tak, ale reálne toto je proste úplne, že voľné, takže. Idem došťať, som hladná, som smedná a neviem sa dostať na metro, kam som chcela ísť, pretože všetky ulice asi okolo 10 km sú uzavreté, nechápem absolútne prečo. Takže som na to naštvaná, lebo tie oslavy už skončili, reálne tie zátra si mohli normálne otvoriť, nie, oni tam proste stojí jak takí blbečkové, tie policajti a všetkých posielajú proste naokolo, ale naokolo je proste, že plus 5 km, takže je to dosť na nič. A potrebujem sa vycíkať, lebo inak toto pustím v strede Paríža. Máme tu trošku skok. Ja som sa vám naposledy hlásila z ulice, keď som bola dehydrovaná, skoro pošťatá a hľadala som niekde unikový východ. Všetko som stihla vybaviť. Pôvodný plán bol taký, že z tohto leteckého stretnutia pôjdem do La Défense dať si svoj obľúbený obed do tuk-tuk reštaurácie, čiže rezance a meso. Ale teda, vďaka zábranám a vďaka fakt neochote polície, akože fakt neochote polície, proste oni neboli ochotní dať tie zábrany preč, aj keď už pol hodinu bolo proste po ukončení akcie, už sa proste všetky ulice mohli normálne otvoriť, tam v kuse stáli, strážili, otrasné, takže som sa vôbec nedostala na metro, jak som pôvodne plánovala, nedalo sa proste prejsť nejako cez ten víťazný oblúk na druhú stranu, kam som vlastne chcela ísť smerom na La Défense. A zbytočnými proste prestupmi hore dole v metre by som tým strávila asi hodinu a pol, tak som si povedala, že sa na to vykašlem. Takže som našla najbližšie metro a odviezla som sa smer hotel. Na miesto mojho obľúbeného obeda som si dala McDonald's, pretože ho mám hneď vedľa hotela a úprimne nechcel sa mi asi nič iné vymýšľať. Ešte som rozmýšľala nad tým ľadovým šalátom, ktoré si tu kúpujem, ale vôbec som na to nemala chuť, takže som si dala McDonald's, lebo to bolo najrýchlejšie riešenie. Pretože mne sa zmenili plány, ja som na seba úplne pyšná. Aj keď, no úplne pyšná by som bola, kebyže sa ubytujem niekde inde v tomto čase. Ale ako som vám spomínala, tak vlastne dneska večer sa chystám na ten koncert symfonického orchestra, aj keď to už tak jemne začínam zvažovať, pretože podľa dneška, koľko veľa ľudí tu bolo, tak si myslím, že tam bude ešte proste ďalší trojnásobok. A si myslím, že z toho koncertu nebudem mať absolútne nič, že to bude proste pozerať o 10 ulic ďalej, s tým, že to budem tak maximálne možno počuť niečo málo, ale nemyslím si, že budem proste niekde niečo vidieť, takže to tak nejak zvažujem. Ale teda, čo nezvažujem a kam chcem určite ísť, je na ten ohňostroj o 11. v noci. A hovorila som vám, že je proste problém s tým metrom, pretože ho odstavia o 7. večer a dovidenia, vidíme sa až zajtra ráno o pol 7. Čo teda je trošku problém, pretože môj hotel je od Eiffelovky vzdialený 2 hodiny pešo. Ja som bola ochotná prejsť to, aj keď priznám sa, že
som mala z toho dosť veľký stres kvôli tomu, že by som išla sama po takejto hodine. Takisto by som sa bála, že ma môžu niekde, neviem, napadnúť, znásilniť, proste hocičo. A teda ešte problém je s tým, že teda nie sú vôbec žiadne nejaké dopravné prostriedky, taxiky odporúčané vôbec nie sú, pretože budú vybukované a hlavne tie ulice sú pozatvárané kadetade. Elektrické kolobežky sú v Paríži zakázané, takže ani tie sa nedajú požičať. Sú iba bicykle na požičanie a priznám sa, že aplikáciu nejak nemám. A teda plán Y je taký, že ísť pešo 2 hodiny do hotela, až plán Z, teda po ňom je zobrať si bicykel a odbicyklovať si to v noci domov. No a presne toto bol asi najväčší stres celého môjho výletu. Ja som kvôli tomuto, že budem musieť ísť 2 hodiny pešo do môjho hotela o polnoci, nemohla deň pred výletom zaspať. Ja som sa na tým naozaj trápila. Tomuto sa vraví cestovateľská horúčka, je 3:15 a ja absolútne nemôžem spať. Už 2 hodiny sa mrvím v posteli. A fakt neviem, čo mi má to pomôcť k tomu, aby som konečne spala. Pretože fakt chcem vidieť ten ohňostroj na Eiffelovke. A ja viem, že v meste bude milión proste ľudí a že sa nemusím bať, že ma možno niekto niekde odchytí. Ale nie všetci ideme môjim smerom proste a nepodľa mňa všetci šlapú 2 hodiny. Čiže určite by som v nejakej časti Paríža už osamela a priznám sa, že není mi úplne všetko jedno ísť až takto neskoro večer vlastne na hotel. Iné by bolo, kebyže je spustené aspoň to metro, ale nie proste takto si šlapať 2 hodiny, proste ďalšia mestská turistika, ako fakt, že nie. Takže, kým som dneska čakala a strážila si miesto pri Víťaznom obloku, tak mi napadla taká vec, že prečo neskúsiť ubytovanie niekde bližšie Eiffelovky? Myslela som si, že bude všetko vybukované a predstavte si, ja som našla ubytko, ktoré je pešo 20 minút od Eiffelovky. A to ešte za normálnu cenu. Takže, Šošanka neváhala a bukla som si dneska noc v inom hoteli ako v tomto, aby som bola bližšie k Eiffelovke, aj to teda od Eiffelovky 20 minút. Myslím, že som mala obrovské šťastie, pretože buknúť si v tomto čase hotel ešte celkom tak relatívne dosť blízko centra, aj tým, že sú oslavy, aj tým, že je olympiáda, tak si myslím, že mám obrovské šťastie. A to teda aj cenovo, aj polohovo. A som rada, že mi toto napadlo. Je to síce zvláštne byť ubytovaná v dvoch hoteloch na tom istom výlete, ale musíte mi dať za pravdu, že žiaľ proste Paríž a napriek tomu, že tu máme obrovské, krásne, veľké oslavy, tak jednoducho to nie je stvorené pre občanov, možno pre občanov, hej, ale myslím si, že ani to nie, ani pre turistov, jednoducho to uzavretie metra, uzavretie všetkých možných proste ulic, fakt, že to nepraje, naozaj tieto slavnosti proste neprajú ľuďom, aby sa na to išli pozrieť, čo mňa teda veľmi zarmucuje, tak som rada, že na tom pravom slnku mi toto dneska napadlo, takže kým som tam 2 hodiny čakala na tie lety lietadiel, tak som si bukla hotel a teda už som si trošku že vydýchla, pretože fakt som nemala žiadny záložný plán, naozaj som bola v tom, že proste dneska, či sa mi chce, či sa mi nechce, proste o polnoci vyrážame a šlapame 2 hodiny domov cez Paríž. Takže preto som sa nechcela dneska po obede až tak veľmi zdržiavať, pretože vlastne sa idem pobaliť do toho druhého hotela na jednu noc. Potrebujem tam spraviť check-in a vlastne odtiaľ už pôjdem rovno priamo nejako do mesta a uvidím, vyskúšam ten koncert, prípadne sa ešte pomotám. Možno by som relatívne ešte mohla ísť na večeru do La Défense, ale nie som si istá, či to stihnem tak, aby ma metro stihlo odviesť do 19. zase späť, takže asi dneska to už riskovať nebudem. No a čo sa týka dnešného dňa, je to prišlo trošku smiešné. Najmä tie prelety tých lietadiel, ich bolo celkovo asi 8, inak sa na tom place absolútne nič nedialo. A teda v závere, kedy sa končil ten sprievod, čo bolo o 12, začal o 10, končil sa o 12, tak vlastne prešli konečne tie stíhačky, ktoré som tak strašne chcela vidieť. Oni vlastne preleteli a bolo to také, že Asi okej, no čakala som oveľa veci lietadiel, ja teda akože nie som nejaký odborník, ani sa to proste nejako nezaujímam, ale jak to honosne proste všetko znelo, že tam bude proste prehliadka leteckých vozidiel, tak vlastne akože okej, ale že by tam toho až tak veľa prelietávalo, to teda neviem, ale by som bola rada, že to prelietávalo vlastne šikmo cez nás. Ja som sa bála, že to vlastne uvidím iba tak akože pred sebou, ale našťastie to proste bolo úplne cez nás šikmo, takže to bolo úplne super na kameru aj na taký proste ten pocit, že sa nad vami niečo deje. A stále doteraz nechápem
tú pointu toho prístupu tam priamo k tomu sprievodu, pretože ja som hľadala na internete, či to je teda na vstupenky, pravdepodobne to nie je na vstupenky, ale tí ľudia, čo mali tie papieriky a reálne sa im tam odpípavali vstupenky alebo čo, tak to museli byť nejakí hostia, a keď úprimne čo som pozerala, tak to prišli ako úplne normálni proste Francúzi, turisti, ako ja viem, že asi aj nejaké slávne osobnosti možno, ktoré tam boli pozvané, ale proste nejakí politici alebo ja neviem, veteráni, ale proste hocikto, tak môžu mať oblečené proste vyťahané kraťase a batoh na sebe, ale fakt mi to prišlo ako ľudia z ľudu, hej, proste ako ja, že kúpim si lístok a idem tam a doteraz neviem vlastne, ako som sa tam mala dostať k tomu sprievodu. Ešte mi napadlo, či som vlastne nemala ísť ako keby tam, kde sa ten sprievod končí, nie tam, kde začína, pretože začínala pri Víťaznom oblúku a končil vlastne dole na jednej z takých tých veľkých ulíc, ja som tam nebola, takže neviem úplne presne, jak sa to tam končilo, možno odtiaľ mala prístup verejnosť, absolútne neviem, ale toto ma naozaj sklamalo, pretože pre koho bol ten proste sprievod, aby ho vysielali v telke, neviem, toľko veľa ľudí bolo kadetade po uličkách proste postrekaných a nejde mi do hlavy, že by sa tam naozaj nenapchali, akože myslím, že tá ulica bola dosť veľká, zábrany boli, proste mohli sme tam normálne ísť, naozaj som tomu nepochopila a som z toho dosť akože sklamaná, jak to vlastne celé prebiehalo, ako tie stíhačky sú cool, ale akože páčilo sa mi to, hej, chcela som to zažiť, tak som to zažila, ale som taká asi, že okej. Okay. Alebo proste iba, neviem, no, človek to musí asi zažiť a potom skúšať nejaké iné finty, ako sa tam bližšie k tomu dostať. No a takto si myslím, že veľmi podobne dopadne aj dnešný ohňostroj na Eiffelovke. Myslím si, že tiež budem niekde nejak zvláštne pichnutá a dúfam teda, že aspoň niečo málo uvidím, lebo neviem, je to tu proste za mňa chaotické. Policajti nevedia po anglicky. Jedného som sa pýtala, že kam mám ísť, aby som sa dostala k sprievodu. On, že choďte proste hocikam na okolo, ale lenže ma nemôže pustiť presne na tú ulicu. Takže nič som z nich nevymámila, takže ja sama neviem. Na internete nič nepísali, takže neviem, proste netuším túto organizáciu a trošku mi to ľúto. Dobre, koniec kecania. Ja sa idem teda pobaliť na jednu dnešnú noc. No a pravdepodobne zavítam tam na hotel a uvidím, že čo vlastne do večera ešte budem robiť. Možno sa nakoniec na ten Olevrand ešte otočím do toho La Défense, pretože nemám na dneska iný program jednoducho. Po obede som si tu chcela na hoteli chillovať, pretože včera som ponocovala, respektíve do dneška som ponocovala, som asi do druhej bola hore a stávala som veľmi skoro, takže dosť som oťapená, takže ten energy drink som ráda, že som si kúpila a že mi aj zabral, pretože nie som teda unavená a po obede mi teraz vyplňa si toto pobalenie a ideme do ďalšieho hotela, no.